Bratislavčania, ktorí nadobudli v priebehu minulého roku v hlavnom meste novú nehnuteľnosť alebo sa na ich pôvodnej zmenil výmer základu dane, musia do konca januára podať daňové priznanie. Keďže 31. január prípadne na nedeľu, daňové priznanie možno podať aj v pondelok 1. februára. Hoci mesto pripravovalo zvýšenie sadzieb najprv o 100, potom o 70%, zatiaľ zostávajú nezmenené a diskutovať o zvyšovaní daní sa má ďalej. Do predmetu zdanenia patria okrem bytových a nebytových priestorov a pozemkov napríklad aj objekty podzemných garáží, ambulantných stánkov a prenosných trafostaníc. Aj tento rok na opravu komunikácií vyčlenila bratislavská župa 5 390 000 eur. Aj v tomto roku plánuje bratislavská župa formou dotácií pokračovať v adresnejšej pomoci mestským častiam. Opravou a rekonštrukciou chodníkov a komunikácií sa má postupne zlepšiť cestná infraštruktúra na území mesta, čím sa zvýši bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. V roku 2015 dokončila bratislavská župa rekonštrukciu dvoch mostných objektov. Prvým bola estakáda v Malackách a druhým most cez Malý Dunaj v obci Zálesie. Vybudovaných bolo 8 bezpečnostných priechodov prechodcov v okrese Malacky, Pezinok a Senec. Zrevitalizované bolo cestné teleso, Hrubá Borša, Kostolná pri Dunaji. Pokračovalo sa aj na opravách a rekonštrukciách komunikácií a chodníkov.